Pekný deň, priatelia. Tak v prvom rade by som vás chcel pozvať dnes o 17. hodiny do Bratislavy, kde prídeme podporiť pána Huliaka, pretože Ameku Zuzana Čaputová ho odmieta nominovať alebo odmieta vymenovať na ministra životného prostredia. Čo je samozrejme z môjho hľadiska protiústavné, ale vedel na tých protiústavných vecí za tých necelé 4 roky aj niečo spravila viac priatelia. Takže ešte raz priatelia, chcem vás pozvať dnes o 17. hodiny pred prezidentský palác, kde sa uvidíme a podporíme pána Huliaka, nominanta terajšej koalície na ministra životného prostredia. Je divné, že Zuzane Čaputovej taký budaj nevadil. Samozrejme, Budaj, milovník medveďov, ten nám oznámil celému Slovensku, že medvede sú bylinožravce, netreba sa ich báť. A kto sa bojí medveďa, nemá chodiť do lesa. A pravdepodobne sa všetky tieto mimovládky, ktoré cicali milióny a milióny peňazí, ja som to s Myškou Hornačkovou pred nejakým rokom dvoma vysvetloval a boli sme priamo na firme, ktorá sídli v rodinnom dome v Karlovke, vysvetloval, že skutočne tie zbytočné milióny na všelijaké chrobáky, záchranu nejakých, ja neviem čoho, sa vyhadzovali zbytočne, ale dobre. Priatelia, ale ďalšia vec, ktorá ma vytočila, je Izrael. Či sa to niekomu páči, alebo nie, idem to trošku skritizovať. Od invázie na Ukrajine v roku 2022, priatelia, umrelo na Ukrajine dneska som to pozeral 15 tisíc civilistov. Za celé to obdobie. To zlé Rusko zabilo len 15 tisíc v civilistov. Áno, aj to je dosť strašné. Ale priatelia Hamas. Áno, Hamas sú teroristi. Je to niečo podobné ako islamský štát. Zautočil 7. oktobra 2023. Priatelia, za 16 dní je v pásme Gázy 4650 mŕtvych civilistov, z toho je 1873 deti. Opakujem ešte raz. Od nejakého 8. oktobra, čo zautočil Izrael v pásme Gázy umrelo 4650 civilistov, z čoho je 1873 deti. Úplne normálne, že? Tu už nemá nikto plnú humu demokracie, že Izrael vyzval tých palestínčanov, ktorí bývajú v pásme Gázy, že keď sa odtiaľ neodzťahujú, budú ich brať ako spolupáchateľov toho teroristického útoku. Kde sú naše média? A viete čo je smutné? Tie naše média stále podporujú ten Izrael. Čo to má znamenať? Vám neprekáža 1873 mŕtvych detí za 16 dní. Toto, toto je už nonsens a samozrejme naše média absolútne neinformujú o tom. Dokonca aj v sobotu bol v Bratislave pochod za Palestínu. Neviem, nebol som na Slovensku, či tento pochod bol aspoň v niektorých médiách, aspoň v RTVS. Áno, už aj RTVS začína skôr tie, tie správy ohľadne Izraelu. Už aj Zelensky sa na to hneva, že jeho Ukrajina pomaličky zapada prachom a už nemá takú mediálnu pozornosť, ako mala doteraz. Ja neviem, ako to tam dopadne, priatelia, ale treba si uvedomiť, že to je skôr náboženská vojna. Židia medzi, medzi moslimami a treba si uvedomiť aj ďalšiu vec. Koľko moslimov prešlo v priebehu troch rokov do Európy. S týmito utečencami, ktorí sú tu. To není desiatky. To sú stovky tisíce, desať tisíce moslimov, ktorým sa takisto nepáči to, čo sa deje v Palestíne. Videli sme to, jeden, jeden teroristický útok bol v, Belgicku. Vo Švedsku sa to hemžišeli akými takýmito útokmi. Kam to speje, priatelia? Irán. Máme tam ďalšie krajiny. Irán. Irak. Ktoré sa na to nebudú len tak pozerať, že zabíjajú moslinských občanov. Turecko. Člen NATO. Ale samozrejme, Američania podporujú zas tento Izrael. Je to niečo strašné. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň. Dnes sa vidíme o 17. hodine. A skutočne za 16 dní 4650 mŕtvych civilistov a z toho 1873 detí je podľa môjho názoru strašné číslo. A áno, mal by si to Hamas odniesť, ale nie obyvateľia Gázy. Pekný deň.